celý čas musíte hrať vzornú manželku, ktorá nič netuší, aby nemal ani náznak podozrenia. Minul všetky peniaze. Zfalšoval tvoj podpis. Všetko vybrakoval. To sú peniaze, ktoré sme zdedili po mojich rodičoch. Ak mu nepoviete, že viete o tej nevere, získate výhodu. Priestor na to, aby ste zistili všetko o jeho financiách. Povieš jej to! Potrebujem čas. Prečo si dnes prišiel? Môžeme mať krásny, nezáväzný sex. Zrada. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze.